OK, takže môžeme začať. Ja vás vítam u prvom videa, čo sa týka tutoriálov. Dneska si ukážeme programy na natáčanie. A ako každý asi pozná Fraps. Fraps je jedna z najlepších programov, ktoré môže byť na natáčanie hier. Takže niečo si povedzme teraz o Frapse. Takže môžete si ho kúpiť, stiahnuť alebo kreknúť. Ja ho mám kreknutý. Kupovať sa mi nechce. Takže ukážeme si. Musíte si asi nainštalovať najprv Fraps. Potom sa vám ukáže akože ikona Fraps. Toto sa vám ukáže takáto maličká ikonka. Ukáže sa vám General, musíte mať Fraps Windows Always on top. Takže toto si musíte odfajtnúť, takto len na to kliknete, na to biele. Potom prepnete na FPS, tu skoro nič nenastavujete, len že kde chcete mať FPS-ka v hre. Či chcete mať v ľavom hornom, v ľavom dolnom, v pravom dolnom alebo v pravom hornom rohu tie FPS-ka ukázané. Potom tu máme Movies. Takže Video Capture Hotkey. Takže toto je klávesa, ktorou spustíte video a zároveň vypnete. Takže ja to mám väčšinou na F9 ako každý. Asi, neviem. Toto je Video Capture Settings, či to chcete na Half-Life, či to budete mať vlastne len na polovičku celej plochy, a full size, či to chcete mať na celú plochu, ale vždycky je lepšie aj na YouTube videa to mať na celej ploche. Potom tu máte akože, že nakoľko sa vám tu zastavíte FPS, akože buď na 30, na 50, na 60, alebo si tu môžete zvoliť. Môžete si dať aj 1000 FPS, ale to neviem, či nejaký taký počítač uniesie. Tak, ďalej. Sound Capture Settings. Musíte to mať odfajknuté tieto dve a toto. Hlavne toto, lebo inak by vám to nenahrávalo zvuk. Tunak, toto nemusíte mať, jedine, že keby ste chceli zakryť myšku, a to nemusíte. Potom, jak si pozrieť videá. Tunak to máte, folder to save movies in, takže tunak sa vám vlastne toto dáva a vy sa dáte len view. Ja tu teraz nemám, myslím si, že žiadne video, ale my si hneď ukážeme, ako sa nahraje video. Takže mám tu zapnutý Minecraft. Takže, toto dám takto a vidíte, tunak, tuto sú FPS-ka. Teda, jak som povedal, počkajte, či sa to dá takto nastaviť, to neviem, to som neskúšal. Áno, dá, vidíte? Sami sa premiestnili tie FPS-ka. Hop. A takto keď dám, tak to vôbec nejsú. Najlepšie vidieť ich. Takže dajme tomu sem. OK, takže môžem minimalizovať. A teraz, keď stlačím F9, tak tie FPS-ka budú takéto červené. Vo videu nebude vidno tieto FPS-ka, to sa báť nemusíte. A prečo mám práve to mal FPS? No, dobre. OK. Takže to by sme mali. A zase F9 zrušíte nahrávanie a zistíte to tak, že je zase žlté FPS-ka. Takže ako si teraz pozrieme to video. Takže dáme na Movies, dáme View a tunak to video máte. Kliknite na ňu, ono sa vám spustí. A vidíte, 20 sekundové má 13 MB. Strašne veľa. Dobre. Takže môžeme zrušiť. A ešte čo sa tu týka screenshotov, tak screenshoty tiež môžete nastaviť na akú chcete klavesu, aby sa to vlastne odfotilo. A na aký to chcete formát, väčšinou je najlepšie na JPG. OK, takže to by myslím si, že z Frapsu bolo všetko. Takže môžeme aj Fraps zavrieť. A teraz, áno, a teraz niečo k Bandicamom. Takže vlastne ja natáčam Bandicamom, lebo neviem natáčať Frapsom, akože plochu, neviem, je to nejak pokazané, neviem, to nejde. Takže natáčam tým pádom Bandicamom a tu sa vám zobrazí, tiež to musíte nainštalovať, tiež tu sa vám zobrazí takéto. Môžete maximálne 10 minút nahrávať, potom musíte stopnúť video a pustiť to znovu. Lebo ja to mám tiež teraz len stiahnuté, nemám to kúpené, keby ste to mali kúpené, tak môžete nahrávať koľko chcete, ale ja to mám len tým pádom stiahnuté, nesom tu ani registrovať, mne sa nechce robiť tieto blbosti. Takže tým pádom, vidíte, mám zatiaľ nahratých 4:30, takže ešte mám ďalších 6 minút. A potom, po tých 6 minútach, zase musím stopnúť video a zase spustiť. OK. Takže, máme tu video. Nahrávanie. Klasická nahrať, zastaviť. Numerologickou klávesnicou 5. Ja som si to nastavil, nechcel som to na F12, lebo inak by som tu niečo spravil s počítačom, takže to nechcem. Takže som si to predstavil na na numerologickú klávesnicu a na číslo 5. Tým pádom aj zastavím a aj zase
zapnem to nahrávanie. Takže vy vlastne keď si stiahnete tento teda Bandicam, tak tu budete mať, no ne sa na to klikať, lebo sa mi zruší nahrávanie. Takže vy tu budete mať tu odfajknuté a vy si to musíte odfajknúť toto otvorí v rámiku na obrazovke. Potom sa vám ukáže takáto nahrávka a vy si tu môžete vybrať, že proste, že akú chcete veľkosť. Ja to mám teraz na celom okne. Obrázok tiež klasicky F11, to môžete mať. No vlastne to tiež môžem už zavrieť. A myslím si, že teraz môžeme aj si pozrieť, otvoriť a vidíte, tu máte tie videá. Takže toto teraz nahrávam, toto nemôžem otvoriť, toto teraz nahrávam, vidíte. 5 minútové video má 30 MB, čo by 5 minútové video mal vo Frapse asi už dobre 2 GB. Takže asi tak. Tiež klasicky môžete fotiť F11. Teraz som odfotil, teraz, ok, stačí. O programe to nemusím. A tiež tu môžete vybrať formáty. Ja to mám tiež na JPG, vysoká kvalita, prečo ne? OK, takže myslím si, že to by mohlo byť aj všetko z týchto všetkých tutoriálov. Vlastne je oveľa viac. Akože program na nahrávanie videí, na nahrávanie plochy je Hypercam. Potom sú tam ešte v Camtasii je nejaký, ale to není dobrý nahrávač, akože plochy. Takže ja vám ďakujem za pozornosť. Keby som sa náhodou v niečom pomýlil, tak je to fail. Proste to robím na poslednú chvíľu, že večer len tak ma napadlo proste to natočiť, aby som tam mal niečo iné. Takže ja vám ďakujem za zhliadnutie tohto videa. Ak sa vám páčilo, tak dajte like. Ak by ste chceli nejaké iné tutoriály na nejaký proste iný program, potom tu mám Sony Vegas, proste hocičo, ja neviem, proste keby ste chceli tutoriál, tak ja vám ten tutoriál spravím. Potom po prípade teda píšte do komentárov, že aké by ste chceli komentáre, už myšlivé, aké by ste chceli tutoriály, ja vám vyhoviem. A no tak ďalej, po prípade keď nemáte odber, tak tam hore tlačítko prihláste sa k odberu, na to keď kliknete, tak sa automaticky prihlásite k odberu, budete vždycky vedieť, či mám nejaké nové video, alebo nie. A ja vám tým pádom ďakujem za zhlédnutie tohto videa a čau.